Chcem hovoriť, a teraz aj na prirodzenej rovine, aj na duchovnej rovine, o nedospelosti versus dospelosti, alebo o tom, že nie je to dobre a prečo nie je dobre zostávať infantilný, detinský, nerozvinutý, aké to má znaky, aké to má charakteristiky a samozrejme, aké charakteristiky má život dospelého človeka v prirodzenej rovine, aj dospelého kresťana. A uvidíme, či viac sa dotkneme tej duchovnej dospelosti, zrelosti alebo tej fyzickej. Asi budeme riešiť tú prirodzenú infantilitu dosť, lebo od toho sa odvíja potom aj duchovný rast. Lebo ľudia, keď sú naivní, preduchovnelí, potom aj ich duchovnosť sa pokriví. Došla mi dnes Biblia moja z Bratislavy, ktorú som si zabudol, takže dneska budem šťastne kázať. Dobre, hneď niekoľko veršov na úvod. Otvorme si 1. Korintianom 14. kapitolu. Trošku najprv poskačeme po veršoch, nejaké veci zdôrazním, vypichnem a potom budeme prakticky to riešiť, rozoberať. 1. Korintianom 14, alebo 1. Korintským 14, 14.20 a 13.11. Toto je taká téma, že keď si napíšeš poznámky, dobre urobíš, hej. Kázanie je veľakrát od srdca k srdcu, musíš chytiť pomazanie ťa pretvára, ale vyučovanie je o tom, že musíš chytiť zjavenie a dobre urobíš, keď ho poznamenáš. Takže povzbudzujem robiť poznámky. Obzvlášť bratia, ktorí slúžia slovom, vyučujú, je to dôležitá téma. 1. Korintským 14.20. 13.11. 1. Korintianom tiež. Bratia, samozrejme to aj pre sestry, hej, ale pozri sa, obzvlášť chcem dohovárať bratom a obzvlášť slúžiacim bratom, lebo každý je povolaný, aby duchovne dozrel a aby aj dozrel ako muž, ako žena, aby sme boli dospelí. Ale poďme čítať. Bratia, nebuďte pri usudzovaní ako deti, ale v zlom buďte deti. Hej. Čiže neznalý, nerozvinutý v zlom, neznalý zlého, ale normálne v bežnom živote nebuďte v usudzovaní, nebuďte ako deti. V usudzovaní buďte dospelí. Amen. A 13, 11. To je krásny zvuk, keď Biblie šuchotajú v zbore. To sa mi páči. Keď som bol dieťa, hovoril som ako dieťa. Zmýšľal som ako dieťa, usudzoval som ako dieťa. Ale keď som sa stal mužom, zanechal som detské, alebo zanechal som detinské spôsoby. Amen. Takže cieľom bude pomenovať detinské, infantilné, detské spôsoby, odvrátiť sa od nich a posilniť v sebe proces dospievania, proces dospelosti, prirodzenej dospelosti, ale aj duchovnej dospelosti. Hej. Cieľ je, vidíte, písmo hovorí, že v uvažovaní človek môže byť ako dieťa, hej, a potom aj v jeho usudzovaní, posudzovaní veci a potom aj v jeho praktickom živote sa správa ako dieťa. Hej, viete, aj sa povie niekedy, že tento sa správa ako dieťa. Hej. Takže to nie je dobré svedectvo, to nie je dobrá vizitka. Cieľ je aj, aby bol človek dospelý. Hej. Je to smutné, keď má jeden muž, ja neviem, 50 rokov, 45 rokov a je proste ako puberťak. Hej. Je nezodpovedný, infantilný, nerozvinutý a takisto aj dámy. Hej. A na druhú stranu vidíš niekedy tínedžerov, ktorí sú úplne životaschopní, zodpovední, sú dospelejší než 45-ročný puberťak. Hej. Dôležité si uvedomiť, a to je možno prvá vec, ktorú poviem, že s časom, ako plynie čas, neprichádza dospelosť. Ani fyzická, ani duchovná. Môžete mať človeka v šedinách a infantilného, nerozvinutého. Môžete mať, hovorím, tínedžera a
požehnaného, úspešného, hej, ktorý rozumie životu. Takisto v duchu je dôležité, aby naše zbory neboli materské škôlky, hej, kde stále sú ľudia dokrmovaní duchovným mliečkom, kedy nemôžu tvrdší pokrm, tak vidíš, aj duchovne je to dôležité, aby človek rastol aj v prírodzenu. Niekoľko veršov teraz hneď zo starej zmluvy, aby sme videli, že takto prečítam niekoľko z novej aj zo starej zmluvy, aby sme videli, že téma nie je umelá, hej, že téma je dôležitá a že písmo na mnohých miestach sa k veci vyjadruje. Takže môžete si písať, ktoré si píšete poznámky, napríklad Kazateľ 10.16. Beda ti krajina, ak ti je kráľom dieťa, tvoje kniežatá z rána hodujú. Hej. Pozri sa. Čo je ešte najsmutnejšie? Smutné je, keď človek je infantilný. Smutné je, keď človek v zodpovednosti je nerozvinutý a infantilný rodič napríklad, ktorý ovplyvňuje a dokrúti, doníči, dokriví aj svoje deti. A čo je najsmutnejšie, keď ľudia v pozíciách autority, politici, ľudia, ktorí majú vplyv, hej, v cirkvi, hej, ľudia, pastori, presbyteri, služobníci, hej, keď sa správajú infantilne, detinsky, je to smutné. A preto tu čítam aj tento text, ktorý hovorí, že keď ľudia sa dostanú do pozície autority a vlády, či už v spoločnosti, v cirkvi, v rodine, kdekoľvek, človek, ktorý má mať pozíciu autority a je infantilný, nerozvinutý, tak, čo hovorí, že beda ti krajina, beda zboru, beda krajine, beda tej spoločnosti, kde infantilní, nerozvinutí ľudia. Hej, a teraz pozrite, nechcem, aby po dnešnej kazni sme mali nové nadávky kresťanské, že tí ťuďko nerozvinutí, tí infantilní, alebo tí achapko, hej, ale ide o to, aby sa veci zmenili, hej, aby sme posilnili dobré veci. Takže beda ti krajina, ak ti je kráľom dieťa. Je to beda, ak ten, kto je nerozvinutý detinsky, aj to písmo napríklad hovorí, keď som hovoril aj o vodcovstve v cirkvi, keď nováčik, nový človek, hej, stane sa lídrom, proste to nie je dobré. Tvoje kniežatá z rána hodujú. O tom budeme hovoriť, to je jeden zo znakov. Zábava, hry, hodovanie, človek nerieši problémy, reálny život uniká, ale on si užíva, on proste hoduje hneď za rána a to je smutné. Hej. Potom, k tým veršom sa aj vrátime, len urobím taký prehľad veršov, hej, aby sme prečítali zo slova. Ideme do Izajaša 3. kapitoly a tam prečítame aj 4. aj 12. verš, čiže kto si otvorí, kto vie rýchlo listvo, nech si otvorí Izajaš 3, 4. a 12. verš. Chlapcov im dám za kniežatá a svoj vôľa bude vládnuť nad nimi. Hej. Tuto je nie ako požehnanie, ale ako kliatba uvedené. Izaiáš 3.4. 3.4. 3.4. Izaiáš 3.4. Chlapcov im dám za kniežatá a svoj vôľa bude vládnuť nad nimi. Čo tam hovorí Rohaček? Decka? Nezbedné decka budú panovať nad nami. A potom čo bude? No a potom, áno, to pokračuje, že ľudia sa budú navzájom sužovať, hej, aká bieda naozaj príde na krajinu, aký rozvrat príde, aký zmetok príde, aký chaos príde, hej. A ešte raz poviem, keď sa dostanú do vedúcich pozícií infantilní ľudia. Ale čo chcem zdôrazniť, keď decka, hej, sa stanú slúžiacimi a takzvané zodpovednými. To neznamená, že mladí nebudú slúžiť, hej, samozrejme. Ešte raz hovorím, mladí môžu byť duchovne zrelší a aj prirodzene zrelší ako niektorí 50-roční ľudia, hej. Takže to treba, takto treba rozumieť veci. A niekto môže byť kratšie kresťan a môže byť zrelší, hej. Duchovnejší, vyzretejší. Čiže nemalo by to tak byť, ale je to tak mnohokrát. Čiže čo bude panovať, keď infantilizmus sa posadí na trón? Svoj vôľa, zmetok, chaos. Detinský človek je svojvoľný, lebo není duchovný, není podriadený pánovi, nevie ani svoje telo dostať do podriadenosti, lebo znakom detinskosti je to, že človek nemá seba ovládanie, víťazí faktor
menšieho odporu, človek hľadá to, čo je, detinský človek hľadá to, čo je príjemné, čo je ľahké, čo je príjemné, ľahké a hneď, ale zrelý človek urobí, čo je správne, čo je podľa Božej vôle, nech to trvá aj dlhší čas, nech to je aj ťažšia cesta, trnistejšia, ale ide a urobí, čo má byť urobené. Hej? Čiže nie je tam panovanie svoj vôle. 12. verš. Poháňačmi môjho ľudu sú deti. Vidíš, keď deti začnú panovať, stanú sa poháňačmi. Hej? Keď nezrelý človek sa stane pastorom, presbyterom, vedúcim domácej skupiny, alebo aj v spoločnosti, tak poháňa a nie povzbudzuje, nie motivuje, nie vedie, ale poháňa. A to je obrovský rozdiel. Hej? Príde tá manipulácia, intrigy na miesto, povzbudenia, vyspelosti a tak ďalej. Dobre, to sú verše zo starej zmluvy. Povzbudzujem vás vrátiť sa k tým veršom, skúmať ich v kontexte, zamýšľať sa nad tým, samozrejme poťahom na svoj život. Hej? Teraz neskúmaj, ktorý presbyter je detinskejší, ktorý je rozvinutejší, ktorý pastor, ktorý politik. Posolstvo, odkaz ide, povedz, pre mňa. Pre mňa, pre mňa. Aj pre mňa. Niektoré veci mi aj ťažko išli na papier, lebo sa ma týkali. Tak ale, a ja sa chcem posunúť, a ja sa chcem posúvať. Hovorím, sme v procese, hej. Nič, čo tu je, bude povedané, nezober si ako odsúdenie, hej. Nech ťa to nesunda, hej, nech ťa to nedá dole. Naopak, urob zmeny a naštartuj proces dozrievania, vyspievania, dospelosti. Amen. Pozri sa, čím viac veci ťa klepne, čím viac veci si uvedomíš, čím viac veci napravíš, tým to bude lepšie, jo. Cieľ je vzájomný rast do dospelosti. Hej. Poďme ďalej. Teraz trošku, to bola taká tá prirodzená zrelosť, že je dôležitá teraz tá duchovná detinskosť versus zrelosť. 1. Korinťanom, hneď prvé tri verše, nebudeme čítať, ale čo hovorí Pavol, že nemôžem vám hovoriť ako k dospelým, lebo ste ešte nedospeli v Kristovi. Mliečko len vám musím dávať, neviem dať tvrdý pokrm. Prečo? Lebo ste telesní. Lebo je žiarlivosť, svárlivosť, sú sváry, intrigy medzi vami, ohovárky. Čiže vidíš, toto je znakom duchovnej aj prirodzenej nezrelosti, že človek je telesný, to znamená nepodáva sa Svätému Duchu, ale telu, a žiarlivosť, sváry, neshody, intrigy, to vidíš, že to sú veci nezrelosti. To je nezrelosť, hej, nezrelosť. Aj smutné, keď ľudia, ktorí mali byť zrelí, mali byť vzorom, no dobre. Efežanom 4. kapitola. Hej. Tam kontext je taký, že Boh dal služobné dary, 4.10.11, apoštolov, prorokov, pastorov, učiteľov, evangelistov, presbyterov, služobníkov, vedúcich, preto, aby nielen svätí boli pripravení k dielu služby, to veľakrát hovoríme, ale aby rástli do plnosti Krista, do zrelosti, do dospelosti, v muža dospelého, do plnosti Krista, aby, a potom tam ide ten verš, že aby sme neboli ako nedospelí zmetení, hnaní rôznymi vetrami učenia, hádzaní sem i tá. Hej? To je znak nedospelého človeka, že je zmietaný vo svojom živote, má chaos, zmetok, je hádzaný doprava, doľava, podľa, a teraz, pod aké vplyvy sa dostane. Prečo chcem, aby sme si uvedomili, že dospelosť je dôležitá? Lebo čo hrozí detinskému človeku? Že bude zmetený rôznymi vetrami, napríklad z rôznych učení. A teraz ľudskou úskočnosťou. Ľudia sú beťari, ľudia sú úskoční. Podľa ľudského chytráctva budú prepadnú rôznym úkladom a budú uvedení do bludu. Prečo? Lebo sú nedospelí. Dospelý človek, zrelý človek nebude len tak ľahko chytený do bludov, hlúpostí, chytráctiev, ľudských intrík a tak ďalej. Posledný verš, ktorý prečítam, kým budeme veľmi prakticky,
aby sme si uvedomili dôležitosť témy aj duchovného rastu. Galaťanom 4. kapitola, 1. verše, 3 verše, dajme tomu, hovoria o tom, že hoci dedič, že keď je človek dieťaťom, hej, je dedičom všetkého, je dedičom, ale kým je nedospelý, nevie a nemôže s týmto dedičstvom plne disponovať. Vie brať z neho nejaký užitok, ale plne nedisponuje s dedičstvom. Hej. Má rôznych tutorov, rôznych právnych zástupcov, ale nevie v plnosti vojsť do dedičstva. Predstav si duchovne, má aké bohaté naše dedičstvo. Môžeme byť vedení Duchom Svätým, môžeme používať autoritu v mene Ježiš, môžeme chodiť vo viere. Proste, kto sme v Kristovi, koľkokoľvek je Božích zaslúbení, človek nevie chodiť v plnosti týchto vecí, pokiaľ je nedospelý. Má to, patrí ti to, je to v tvojom duchu. Nie, že ti to bude dané, už ti to bolo dané, ale nevieš tým disponovať, nevieš to používať kvôli nezrelosti. Hej. Jedna vec je nevedomosť, hej, ale iná vec, ľudia môžu mať aj vedomosť, môžu mať známosť, ale pre svoju nezrelosť nikdy nebudú uvoľnení, aby v plnosti disponovali Božou mocou, duchovnými darmi a tak ďalej. Takže týmto vás všetkým chcem povzbudiť, že téma je dôležitá a budeme hovoriť, uvidíme, či zvýši čas aj o duchovnom raste, ale chcem hlavne hovoriť o tej prirodzenej nezrelosti, infantilnosti, aby sme sa tomuto vyhli, aby sme mohli žiť silné životy, požehnané životy, životy rastu, aby sme vedeli byť dobrým príkladom, vzorom, plnosť ovocia, aby sme mali. Takže, zaujímavé verše však. Vráťte sa k tomu, porozmýšľajte nad tým. Jo, takže poďme postupne, aby človek nebol infantilný, ale aby mohol rásť, hej. Kedy človek začína rásť, alebo čím človek rastie, jedna z hlavných myšlienok, keď preberie zodpovednosť za svoj život. Hej. To je jeden rozdiel medzi dieťaťom a medzi rodičom. Dieťa nie je zodpovedné ani pred štátom, ani pred zákonom. Nie je zodpovedné. Rodič je zodpovedný za život dieťaťa. Žiaľ, vidíte v Európe, v západnej kultúre rôzne tie progresívne vplyvy, liberálne vplyvy proste. Snažia sa obísť rodičovskú úlohu a napríklad urobiť to, že dieťa 16-ročné môže proste meniť pohlavie, ísť na zákrok, bez toho, že by rodič vedel, že by dal súhlas a podobné veci, proste je to hrozné. Proste ja som si aj neuvedomoval, proste teraz v tej kampani predvolebnej, viete, že ja sa vôbec nevyjadrujem k voľbám, viete, že som povedal, nech si každý slobodne volí, ako mu dá svedomie, ale počúvajte, aké som si prešiel v tom programe, hej, proste niektoré tie veci, to je hrúza. Hej. Čiže čo chcem len povedať, dieťa proste v mnohých veciach sa nevie rozhodnúť. Hej. Pozri sa, je to dieťa pod 18 rokov nemôže šoferovať, lebo je dieťa. Dieťaťu pod 18 rokov nedajú alkohol, lebo je dieťa. Ale v 16 bezvedomia rodičov pod vplyvom ideológie, hej, pod vplyvom ideologickej pliagy, čo urobí, je očarované vode do blúdu a proste zrazu príde na to, že zaujímavé, že v našej generácii deti neprichádzali na to, že sú mačka, že sú vrtuľník, že sú proste a tak ďalej. Ako, povedz, pastor, sa z toho vysmievaš, áno. To je smiešné. To je infantilné. To je proste infantilná politika. Hej. To je hrozné, ale že toto normálne na západe už beží. Hej. To, fú, dobre. Preč od politiky, i keď sa nám to blíži. Čiže, kde človek začína rásť, keď začne prebrať zodpovednosť za svoj život? Hej, dieťa nevie byť zodpovedné a takisto človek zreje, dospieva tým, že dostáva zodpovednosť. Rodičia, jedno povzbudenie, aj keď chceme vychovať zrelé, dobré deti, postupne, ako idú životom, potrebujú sa učiť zodpovednosti, hej. Malé dieťa treba naučiť robiť si poriadok v izbe, popratať hračky za sebou, naplniť umývačku. Ako ide vekom, tak sú určité úlohy, posekať trávnik,
pomalovať steny a tak ďalej. Rôzne úlohy môžete dať deťom, ale treba ich učiť zodpovednosti. Treba ich učiť práci, zodpovednosti, charakter budovať, lebo preberaním zodpovednosti za svoj život, dávaním hraníc, výchovou, človek sa dostáva do procesu rastu, do procesu dospelosti. Aj takisto duchovne, hej, keď človek začne preberať zodpovednosť za svoj život, za budovanie viery, hej, keď aj duchovne poviem, pokiaľ ľudia nepreberú zodpovednosť aj za svoj duchovný rast, budú infantilní, hej, sú zbory, je proste aj v Košiciach u nás proste jedna divná skupina, ktorá sa považuje za kresťanskú, charizmatickú proste. Tam ľudia, keď niečo chcú od Boha, prichádzajú sa k pastorovi modliť. Proste tak od Boha prijmajú, že pastor na nich potrebuje zložiť ruky, pomodliť sa za nich, je takým ich prostredníkom. Hej? Bez toho, že by sa sebou nepotriasli každú nedelu, bez toho, že by sa pastor za nich nepomodlil, tak nevedia, proste to je smutné. Hej? Trošku možno preháňam, ale je to také... Napríklad, človek je zodpovedný, aby budoval svoju vieru. Hej. Samozrejme, keď je niekto dieťa duchovné, zjednotíme sa s ním vo viere, pomodlíme sa za jeho uzdravenie, písmo hovorí, nech si zavolá starších zboru, nech sa za ním modlia, hej, keď je duchovné dieťa. Ale cieľ je, aby bol duchovne dospelý, aby on vedel prebrať zodpovednosť a on sa pomodliť za druhých ľudí. Hej. Čiže, a tak to je vo všetkom, hej, v každej oblasti života, čiže aj v duchu človek musí prebrať zodpovednosť, nakrmiť sa Božým slovom, za svoj modlitebný život, službu v zbore nejakú zoberie. Keď človek začne slúžiť v praktickej službe, v duchovnej, začne rásť, začne napredovať, lebo prevzal zodpovednosť. Hej. Ľudia, ktorí dávajú ruky preč od služby, či doma, či proste kdekoľvek, preberaním zodpovednosti, čím viac človek zoberie zodpovednosti, tým je nutený viac rásť. Samozrejme, všetko sa dá prehnať, človek si toľko naberie a tak ďalej. Dobrý odhad, realistický odhad je tiež ďalší znak dospelého človeka. Hej, dieťa nevie realisticky odhadnúť situáciu, nebezpečie. Zrelý človek vie odhadnúť situáciu, realisticky posúdiť veci. Hej. To je veľký rozdiel medzi infantilným človekom a dospelým. Realisticky vie zhodnotiť. Ľudia niekedy sa stanú preduchovnenými, lebo pragmatickú zložku vypnú a myslia, že s čím sú preduchovnelejší, že tým je to lepšie. Nie. Keď sa spojí pragmatická, silná pragmatická zložka so silnou duchovnosťou, vtedy je to dobré. Hej. Čiže ty nevypneš rozum, hej. Proste človek zvažuje veci. Hej. Jedna z takých charakteristík infantilizmu je naivita. Dieťa je v niečom naivné, lebo nevie posúdiť život, nevie posúdiť situácie. Naivita, čo je naivita? Základom naivity je, že človek, alebo aby nebol naivný, aby zhodnotil správne situáciu, musí zvážiť následky, posúdiť súvislosti, posúdiť kontext, poradiť sa. Nejedna unáhlenie, poriadne posúdi situáciu, vyhodnoti fakty, aby vedel, že rozumie realite, premysli si cestu, nejedna unáhlenie, nejedna impulzívne. Hej, dospelý človek, zrelý človek. Nezrelý človek, jedna impulzívne, jedna unáhlenie, preto urobí mnohé chyby a to je znak detinskosti. Hej, človek má zvážiť veci, rozsúdiť veci, pomodliť sa za veci. Nielen pomodliť sa za veci a pán mi ukázal. No, tak to je otázka, či ti pán ukázal. Je to veľmi niečo subjektívne. Hej. Preto napríklad hlavne pred veľmi dôležitými životnými rozhodnutiami ja vždy radím ľuďom, čo ti to zabráni, čo ti to... Aj tak si robíš po svojom, ale poraď sa s niekým, komu dôveruješ. Hej. Kto je zrelší od teba, rozumnejší od teba. Viem, že takých je ťažko nájsť, zrelších a rozumnejších od teba. Ale vierou príjmi, že niekto je taký, hej. Pozri sa. Bratom, sestrím, ktorí sú rozumnejší, zrelší v zbore, hej, keď niekoho nenachádzaš, sú tu certifikovaní ľudia, presbyteri, ktorí sú na to určení. Nie sú dokonalí, ale majú na to milosť, múdrosť, pomazanie od pána. Hej. Napríklad, keď chceš okolo podnikania porad sa s ľuďmi, ktorým to ide, ktorí niečo dosiahli, hej, a tak ďalej. A čo len chcem povedať, ale zhodnotíš situáciu, premyslíš, nielen, že sa pomodlil a pán ti ukázal, hej. Samozrejme, treba sa aj pomodliť, samozrejme.
Čiže posúdiť situáciu, keď sú nejaké kontrolky, červené svietia, hej, nejaké vykričníky, tak netreba si nevšímať červené kontrolky na palubnej doske, hej. Proste netreba, zavezujem to v mene Ježiša, idem ďalej, hej. Hlavou proti múru, hej. Človek je tvrdohlavý, trvá na svojom, je neustupčivý, hej, proste keď je takýto infantilný. No, vráťme sa ale späť k podstate. Povedz, prevzať zodpovednosť. Čo je opak prevzatia zodpovednosti? Výhovorky. Človek sa vyhovára a činí zodpovedným za všetko v jeho živote. Môže mama, otec, zle ho vychovali, má zlú genetickú výbavu, rodinné kliatby, generačné kliatby, démoni, pastor, samozrejme. U nás pastor není veľa s ľuďmi, presbyteri. Len dávam vám možnosť, že nemusí byť všetko na pastor na vene. Deti, manželský partner, horoskop, počasie, vláda, čo? Telka je na vine dokonca, konšpirácie, hoaxy, dobre, Rusko, každý je na vine, počúvaj, každý je na vine, len nie ty, hej, proste, kým sa človek vyhovára, neprevzal zodpovednosť. Keď prevezme zodpovednosť, počúvaj, pokiaľ nie si zodpovedný za všetko vo svojom živote, ešte si neprevzal zodpovednosť. Povedz, ako ja môžem byť zodpovedný za všetko? Pastor, veď toľko vecí sa deje človeku, za ktoré on nemôže, ktoré on nevie ovplyvniť. Počúvaj, áno, veľa vecí sa nám deje, ktoré sa nám udejú. Žijeme vo svete, ktorý je padlý, ktorý je v moci toho zlého. Proste zlé veci sa dejú, vo svete máte súženie, trápenie, hovorí Ježiš, ale nevieš ovplyvniť veci, ktoré sa ti stanú, ale vieš ovplyvniť, ako na ne zareaguješ. A treba dospelo zareagovať, nie detinsky. Čiže človek sa prestane vyhovárať, preberá zodpovednosť, dieťa zodpovednosť necíti, ani žiadnu nemá. Hej. Zodpovedný človek preberá úlohy, zodpovedný človek preberá zodpovednosť. Zodpovedný človek je zodpovedný za svoje veci, nevyhovára sa, a zodpovedný človek, druhý stupeň zodpovednosti, preberá zodpovednosť ešte za druhých ľudí a začína slúžiť, či už v rámci spoločnosti, či už v rámci cirkvi. Tam sa prejaví dospelosť, zrelosť, že už začína slúžiť aj voči druhým. Začína pomáhať druhým. Hej, dieťa je také egoistické, chce hlavne sebe, hej, všetko, každú najlepšiu hračku, ale ty dobré hračky vieš dať aj druhým. Hej. Takže dáva, nie len berie, slúži, nie len konzument, ale je producent, produkuje, prináša ovocie, je aktívny. Chlapi, teraz ma počúvajte, a chlapci mladí, hej. Muži, bratia, buďte aktívni, preberajte iniciatívu. Hej, v spoločnosti, v cirkvi. Je taký divný jav, proste, na jednej strane sa s neho teším, na druhej strane sa s neho neteším. Ja som rád, že povstávajú napríklad ženy, sestry, ktoré sú silné v duchu, a ja veľmi silne verím v službu žien v cirkvi, ja veľmi silne verím, že povstanú mocné evangelistky. Daniel Šober, som si všimol, že má teraz takú, v rámci tej svojej relácie má aj, lebo prekladali sme 16. kapitolu Rímanom, a tam je reč o jednej apoštolke, alebo žene, ktorá so svojím mužom zdieľala apoštolský úrad, hej, tak má k tomu reláciu, som to nepočúval, len pre zaujímavosť sa hovorím, ja verím v službu žien v cirkvi, silných žien, ako tiež sú také náboženské postoje, že žena má mlčať v shromaždení, žena kuš, hej, proste spýtaj sa doma muža. Všetko, to je v písme, ale má to svoj kontext a má to svoj výklad. Teraz do toho nejdem, hej. Len to poviem, že písmo napríklad hovorí, že bude veľký zástup zvestovateľky evanjelia, hej. V histórii to vidíme, v súčasnosti to vidíme. A ja sa teším, a mnohokrát vidím, že ženy, mladé ženy v cirkvi preberajú iniciatívu, a sa z toho teším. Nech ich pán požehná. Alebo nech vás pán požehná. Teším sa, ja vám poviem, ja teraz nechcem disnúť chlapcov alebo dať dole, proste ja sa teším. Naozaj ja vám poviem, napríklad fakt vidím, aspoň v našich zboroch, čo vidím, teším sa, že mladí muži idú za pánom, sú proste napríklad na modlitbách, hej, modlia sa, proste urobia, čo im dáš urobiť.
Ale počúvajte, mladí muži, iniciatívnosť. Hej. Není to dobré, keď v cirkvi mladí muži čakajú, kým dievčatá urobia akciu, aktivitu. Proste bratia nech mladí niečo urobia, hej, pripravia evangelizáciu, proste nech niečo vymyslia, hej. Ja sa teším, že to urobia ženy, sestry, ale bratia nech sú aktívni, hej. A teraz hovorím, extrém je taký, že sú cirkvi fakt kresťansko-feministické, hej. Na druhú stranu je extrém, sú také mužsko-šovinistické cirkvi, že žena kuš, hej, proste tiško, šúchaj nohami, počúvaj muža, daj si závoj, šatku, mlč, požehli. A ešte to povedať, že to sú konzervatívne hodnoty, konzervatívna dielba práce a tak ďalej. Ľudia si neuvedomili, že žijeme v 21. storočí, že veci sa posunuli a tak ďalej, že aj tie role sa nejak, že nejak musíme ísť v tom, v čom ide tento svet a zároveň zachovať biblické hodnoty. Ale nie náboženské mnohé myšlienky z 19. storočia. Dobre, iná téma, len to chcem povedať. Nech sú silné ženy v cirkvi a nech sú silní muži v cirkvi. Hej. Nech sú bratia iniciatívni, nech preberajú iniciatívu, organizujú veci a potom môžu vyrásť takýto silný, zdravý presbyter, aký máme my v cirkvi napríklad. Hej. Ja som veľmi na vás hrdý, bratia. Naozaj máme veľmi dobrých presbyterov. Napríklad o vašej zrelosti svedčí jednota, ktorú máme medzi sebou, hej, alebo máte medzi sebou. Nie, že by neboli konflikty, nie, že by neboli trenice, samozrejme, aj stavba budovy priniesla svoje trenice, to je normálne, ale počúvajte, naozaj gratulujem vám, teším sa z tej jednoty, ktorú máme, z toho pokoja, z tej harmonie, ktorý je celkovo v cirkvi, ktorý je medzi vami. Je to veľká hodnota, strašte to, udržujte to, lebo sme hovorili, že medzi služobníkmi znakom infantilizmu je to, keď sú také škriepky hadky, že sú neprekonateľné. Lebo jedným zo znakov infantilizmu je precitlivelosť. Hej? Keď človekom vládnu emócie, uráža sa, vieš, dieťa sa rýchlo ofučí, urazí, nahnevá, zúri, pláče, kope, hodí sa na zem v obchode, aby dalo rodičovi príučku, manipuluje ho. My taky nemôžeme byť. A je smutné, keď služobníci takto jednajú, hej, preto hovorím vďaka pánovi, som na vás hrdý, bratia, ďakujem za vašu prácu, za váš postoj. Takže jeden z postojov zlých je, že je precitlivelý, že vládnu v ňom emócie, ľahko sa urazí, ľahko sa ofúči, nevie sa odraziť, nevie rýchlo odpustiť, je tvrdohlavý, trvá na svojom, neustupí. Vieš, je smutné, keď služobníci, pastori, presbyteri, vedúci misijných skupín, to isté bratia, sestry v zbore, alebo aj v rodine manželia, že radšej neustupí, aj keď to rozbije manželstvo, aj keď to rozbije zbor, aj keď to rozbije proste neustúpiť, takáto neustupčivosť je nerozvinutosť, je infantilizmus. Hej. Povedz, ja som zmierlivý človek. Ľahko príjmam odpustenie, ľahko odpúšťam, ľahko sa zmierim, neohováram, nemanipulujem a tak ďalej. Dobre. No ešte sme, vidíte v rámci prvého bodu, čo sme všetko prebrali. Prevzatie zodpovednosti. Dobre, chcel som povzbudiť do iniciatívy. Buďte iniciatívni. Hej. Samozrejme, v rámci kompetencií, v rámci zodpovednosti, ktoré máš. Hej. To neznamená teraz, že každý tu bude robiť partizánčinu na svoju túto. Hej. Samozrejme, ale to je tiež o zrelosti. Lebo keď to takto pochopí, tak nechápe, ako funguje cirkev zasa. Hej. Dobre. Zrelosť človeka, keď o tom hovoríme, je vo vyváženosti. Však vyváženosť. Vyváženosť je veľkým znakom zrelosti. Lebo každá sa v cirkvi jedna pravda, veľmi ľahko to veriaci zaženú do extrému. Hej. Takisto čítaš si Bibliu, sa ti zdá, že Biblia sa niekedy protirečí. Biblia sa niekedy neprotirečí, ale zjavuje rôzne stránky pravdy. Hej. Takisto, keď niekto káže, tak niekedy v kázaní povie jeden dôraz a aby to prelomilo v ľudskom živote, musíš pritvrdiť a dáš niekedy silnejší dôraz. Nie vždy každá kázeň je úplne vyvážená, hej, i keď ja sa snažím dosť vyvážovať v kázni, vo vyučovaní, ale niekedy musíš dať silnejší dôraz tam, ale rozumný človek, zrelý človek,
to ešte nepritvrdí viac, hej. Zrelý človek si to zoberie napríklad v kontexte všetkých iných kázní, v kontexte celej Biblie, hej. Proste zrelý človek je vyvážený. Vyvážený. Nie je čierno-bielý, bigotný, hej, proste. Vyvážený. Dobre, stačí. Myslím, že chápeme, čo tým myslíme. Lebo to by sme potom sa zdržali pri každom bode veľmi. Keď hovoríme ešte o tom prevzatí zodpovednosti, človek má vo veciach poriadok, v izbe poriadok, v živote poriadok, umie si zuby, dá si na seba voňavku, neviem, proste preberá zodpovednosť za svoj život, za každú oblasť svojho života. Hej? Jedna z ďalších, ktorý tu má napísané, je, že deti sú nesústredené, pobehujú hore dole, od jednej činnosti k druhej, niečo začnú, nedokončia, nedotiahnú veci do konca. Nie je tak dospelý človek. Dospelý človek premyslí veci, naplánuje, dotiahne do konca, dobre to robí, najkvalitnejšie ako vie. Jo? Proste vie sa sústrediť. Dospelý človek má poriadok v prioritách. Vie určiť priority. Rozmýšľa o prioritách. Hej? Dáva prioritu veciam vo svojom živote. Hej? Má určitý rebríček hodnôt, hej, vo svojom živote. Sem tam si ho preklepne, premyslí to. Dáva ho do súladu s Božím slovom. Dobre. Ďalší bod súvisí tiež s preberaním zodpovednosti, i keď ho dáme ako iný bod. Duchovný človek alebo zrelý človek, keďže je dospelý a je zodpovedný, prevzal zodpovednosť, súčasťou prevzatia zodpovednosti je, že má vízie. Má v živote smer, vie, kam ide a mohli by sme povedať, ako hovorí pastor Jardo, že má ťah na branku. Hej. Vie, kam ide, vie, čo robí, chápe, že je správcom rôznych oblastí svojho života. Hej. Dospelý človek si uvedomuje, že jeho život má duchovnú stránku, že je tu duchovný život, služba Bohu, manželstvo, rodina, výchova detí, finančný život, rodinný život, podnikanie alebo práca, spoločenský život, duševný rozvoj, duchovný rozvoj, fyzická kondícia, finančná kondícia, vzťahy medziľudské. Hej, len som niekoľko oblastí takto vymenoval od pása. A nezrelý človek si nie je vedomý, že má rôzne polia, na ktorých treba vytrhávať burinu, ktoré treba obhospodarovať, za ktoré je zodpovedný. A zrelý človek rieši tieto oblasti. Nenechá ich ako bláznivý človek, nerozvinutý, nenechá ich zaplieniť burinou, hej. Ale pýta sa, hej, ktorú jednu vec, keď urobím v tejto oblasti života, sa môj život posunie dopredu. Nemusíš mať 5 vecí. V každej oblasti života posuň jednu vec dopredu. Toto, keď raz za čas urobíš, tvoj život začne napredovať. Ale človek, ktorý neprebral zodpovednosť, žije, ja to zvyknem tak povedať, asi hlavne staršia generácia alebo stredná, si bude pamätať relácie v televízii, že co ty den dal. A potom neskôr byla taková relácia, že co ty den vzal. A mnohí ľudia tak žijú, že co ty den dal, co ty den vzal. Hej. Neusmerňujú kolobeh svojho života, svojim jazykom, svojim hovorením, nedávajú ďalší znak dospelého človeka, hej, podľa zrelého. Lebo dokonalý muž dáva pozor na svoj jazyk, na svoje ústa a dokonalý znamená zrelý. To je opak infantilizmu, keď je napísané dokonalý. Dokonalý není, že je dokonalý. Dokonalý znamená zrelý, rozvinutý. Hej. Čiže riadi svoj život svojim jazykom, svojimi plánmi, víziami v rôznej oblasti života. Nie každý je taký plánovač, hej. Nie každý proste je taký, že je Nemec, Japonec, hej, preplánovaný. Ale niektorí sú skôr stredomorskí ľudia, hej, taká maňana trochu, hej. Ale to je v pohode, aký si typ, ale či si, hej, Nemec, Japonec, či si skôr Grék, Italiano, ale asi viete, aký je medzi tým rozdiel, hej. Niekto skôr má taký flow v živote, hej, a niekto je taký, ale či si taký onaký, či vec je tam flow, alebo či si taký naplánovaný, ale každopádne premýšľaš nad hodnotami v živote svojimi,
nejaké tie plány máš, vieš, kam smeruješ, vieš, o čo ti ide v živote, posúvaš v rôznych tých oblastiach života, vôbec si uvedomuješ tie oblasti. Detinský človek si to neuvedomuje. Čiže, povedz, ciele, plány, aktivity. Prvá vec sú ciele. A niekto má ciele, sníva, ale nikdy neurobí konkrétne plány. A niekto naplánuje, prerozmýšľa, preplánovanie, hej, ale nikdy sa nepustí do akcie, do aktivity. Hej. Lebo neprebral skutočnú zodpovednosť za svoj život. Povedz, ciele, plány, aktivity. Dospelý človek takto rozmýšľa, takto sa hýbe. Hej. Infantilný človek, čo je opak toho? Nihilizmus, ničotnosť, prežívanie zo dňa na deň, prešlapovanie na mieste, znechucovanie druhých. A keď má vízie, čím je väčší človek, tým má väčšiu víziu, šťavňatejšiu víziu. Hej. Čím je väčší človek, je takto, veľký človek žije kráľovstvom a nie svojim malým životom. Hej. Ty sa pýtaš, čo môžeš robiť pre kráľovstvo, niečo kráľovstvo robí pre teba. Ty máš otázku, čo vieš robiť pre Boha, niečo Bohu robí pre teba. Ak budeš hľadať najprv Božie kráľovstvo, jeho spravodlivosť a budeš hľadať, čo ty urobíš pre kráľovstvo, kráľovstvo sa o teba postará. To povedal Ježiš. Hej. Ak hľadáme najprv kráľovstvo Božieho spravodlivosť, ostatné veci nám budú proste pridané, ako ideme životom. Hej. Otázka je, či hľadaš veci kráľovstva, alebo hľadaš svoje. Pavol na Timoteovi ocenil to, že nie je ako mnohí iní, ktorí hľadajú len svoje, ale že hľada to, čo je Krista Ježiša. Jo, povedz, takým budem človekom. V tom sa ukáže zrelosť, hlavne u kresťana, hej, a nekresťan ťažko hľadá. Nekresťan možno hľadá prospech spoločnosti, hľadá prospech tej mestskej časti, v ktorej žije, hľadá prospech, ako vie byť užitočný. Tak bolo by to divné, keby ty ako kresťan si hľadal takéto rôzne užitočnosti. I keď aj v tom, keď si spoločensky aktívny, vtedy vieš žiariť, svietiť a prinášať Krista, hej, čiže ono sa to nebije. Žiješ pre kráľovstvo. Nežiješ sám pre seba. Dieťa žije samo pre seba. Hrajka sa žije samo pre seba. Keď sme už pri hrajkaní, to je jedna hlavná charakteristika detí. Hej. Radi sa hrajú, ich život je, hrajú sa. Bezstarostnosť. Bezstarostnosť hubí bláznou, hovorí Božie slovo. Takže nebuď bezstarostný, ľahkovážny, maj Božiu bázeň, zober Boha vážne a zober svoj život vážne. To je prebratie zodpovednosti. Zober svoj život vážne. Mnohí ľudia sa neberú vážne. A preto sú nerozvinutí. Zober sa vážne. V tebe obrovský potenciál. Môžeš veľké veci urobiť. Dôležité veci. Veď nie každý bude Bonke, nie každý bude, ja neviem, Einstein, ale proste budeš súčasťou rôznych tímov, ktoré majú vplyv, hej. Sú mnohí ľudia, o ktorých nevieme, vieme o nejakých vedúcich v Biblii, ale proste to bola kooperácia, to je práca tela. Aj v tom je zrelosť, že nemusí byť tvoje meno napísané v popredí. O mnohých ľuďoch sme nikdy nečítali v Biblii, ale bez nich by Pavol nebol Pavlom, Timoteus Timoteom, bez nich by nebol Dávid Dávidom. Proste o niektorých pomocníkoch čítame, o niektorých vôbec nečítame. Keď si infantilný, tvoje meno musí byť všade. Za všetko ti musia poďakovať, za všetko ťa musia pochváliť, lebo keď ti nepochvália, nepoďakujú, tak pff, nie je to tu lásky, idem preč. A tam ešte menej lásky. Problém je, že či ty dávaš lásku. Zrelý človek uvažuje, čo on dáva. Jo? Takže, povedz, hry, zábava. Juhu. Pozri sa, nie sme proti zábave. Hej? Nie sme proti hrám. Hej? Aký to bol nudný život. Pán nechce od teba nudný život, náboženský, pietistický, puritánsky život, nevieš sa zasmiať, ty nekartuješ, lebo ty si kresťan, ty proste nemôžeš sa zahrať so synom počítačové hry, lebo ty si kresťan. Ja som v živote nehral žiadnu počítačovú hru. Naposledy som hral hada, alebo toho. Ani mu na meno neviem prísť. To už nie asi. Ešte tento, tie vajíčka, čo chytal. Vlka. To bola posledná hra.
PMD 85 a dobre. No dobre, no vidíš, a ja sa vám bude rozvíjať ešte. Ale čo chcem povedať, my nemáme problém sa zabaviť, nemáme problém sa zahrať, nemáme problém ísť do kina, nemáme problém si pozrieť film. Nie sme náboženskí ľudia, nemáme zoznamy filmov, pastor, daj nám zoznam filmov, kníh, na ktorých je imprimatúr. My nie sme zákonníci, my nemáme zoznam. Dospelý človek vie byť vedený duchom, vie byť vedený svedomím, hej, vie byť vedený srdcom, no keď to prestrelí doprava, doľava, naučí ho Duch Svätý. Nemusíš sa obávať, že prestrelím to, čo ak si pozriem niečo, čo a teraz sa zdemonizujem, tak už keď sa takto bojíš, už si asi zdemonizujem. Dobre, čiže pozri sa, ja nechcem teraz do protismeru zasa, hej, ako treba dbať, hej, čo človek, veď koľko kázni povieme, že treba dbať, čo púšťaš do seba, do svojho srdca, svojimi uchami, okami, rozhovormi ľuďmi, s ľuďmi, ale netreba byť v takom krči. Dospelý človek používa svoje svedomie, svoje srdce, vie rozsúdiť, vie sa poučiť zo svojich chýb. Jo? Čiže my sa nebojíme zábavy, my sa nebojíme hier, ale infantilný človek žije zábavou, žije hrami. Proste to je, čím skôr robiť prácu, najlepšie žiadnu, ale sa zabávať. Hej? To je pohodlná generácia, proste pôžitkárska, proste nemôžeme byť snehové vločky, nemôžeme byť pôžitkári. Môžeme, ale nič v živote človek nedosiahne do cieľi. A toto je tá kultúra tiež, ktorá súvisí s tou kultúrou západnou a to je degenerácia, degradácia západnej kultúry, že toto ľudia, čo vždy židokresťanská kultúra držala to, čo západ pozdvihlo, hej, celá tá divná kultúra, ktorá sa pretláča, proste to všetko proste borí. Takže pozor, bratia, na hlúposti, zbytočnosti, zábavky, televízia, sociálne siete, klebety. Pozri sa, sociálne siete, my nie sme proti tomu. To sa dá využiť, použiť, aj užiť si to. Ale nebuď toho otrokom. A nie sme proti zábave, ale nech to není naplň tvojho života. Naplň našho života. Našim pokrmom je činiť vôľu našho Otca v nebi. To nás uspokojuje. Prinášať ovocie. Mať zdár, úspech v živote. To je niečo, čo má človeka motivovať, uspokojovať. Hej? Proste mladí ľudia v dnešnej generácii to úplne konzervatívne hodnoty sa naozaj boria v spoločnosti, židokresťanské, na ktorých stala spoločnosť. A tento progresívny hnus, táto pliaga, táto ideologická pliaga, proste ničí, rozkladá. Je to hrozné. Rodičia, dbajte na to, čo deti, aké učebnice majú, aké učitelia ich učia, zaujímajte sa o dianie v škole, nedovolte škole len tak robiť, čo by chcela. Hej? Proste ešte zatiaľ nie sme v tom bode, že sú to naše deti, ale nemáme im do života čo hovoriť. Ale toto chce napríklad, tieto progresívne myšlienky chcú toto docieliť. Že za chvíľu ti štát bude ovládať dieťa a nie ty budeš ovládať dieťa. Nie ty budeš zodpovedný za dieťa, ale nech je dieťa zodpovedné za seba. Najlepšie 12-ročné. Lebo 12-ročné dieťa sa hľadá. 15-ročné sa hľadá. Hej? A oni povedia, hlavne sa musíš nájsť, či si dievča, či si chlapec, alebo tu máš zoznam 72, 82, 92. Čo sa týka genderu, ale potom proste potom dieťa. A to sú reálne veci, to nie je zosmiešňovanie. Je mačka. A učiteľ musí rešpektovať, že je mačka. No tak dobre, tak nech si dieťa zmyslí, že rešpekt, nech 12-ročné dieťa príde a povie, rešpektujte ma, že som dospelý. A nalejte mi. No tak nech. Ja som si vybral, že budem dospelý. Hej. Ako komentátor jeden pohoršil, mal rozhovor s jednou v americkej televízii nejakej, a hovorí, na schvále povedal, bola to taká, hovorí, že ja som si vybral, že budem čierna lesba. Na schvále to tak povedal, aby trošku, hej. Ale rozumieš, a oni boli pobúrené, že jak si to, no prečo by si to nemohol vybrať? Ja viem, že ono sa tak podáva, tak zložitejšie, a tak, že takíto ľudia, ako ja teraz, že tak útočia na nich, robia si srandy, také neľudské, nemilé proste. Ako normálne chcú uvariť človeka, aby normálne ty si normálne už nemohol uvažovať a že sa pomaly hanbí, že normálne zdravé myšlienky povieš. Nie. Treba sa vzbúriť, povedať stop, nie. A proste vo voľbách, a keď neviem poradiť, koho máš voliť,
Viem ti poradiť, koho nie. To vieš aj ty, ale tak... Čo áno? Nikoho neexistuje. Keď nevolíš nikoho, volíš toho, kto má najviac percent. Hej. Reálne podporíš, keď nejdeš voliť, reálne podporíš toho, kto má najviac percent. Lebo sa to prepočíta. Ani tak sa nevieme z toho vyzuť. Som si myslel, že nepoviem nikoho, ale tak nedá sa z toho vyzuť, lebo... Dobre. Tak si dávam pozor, že k politike sa vôbec nevyjadrujem a teraz dokonca do takej dobrej kazne to dám, ktorú určite uverejníme. Ale čo? Tak. Toto necháme. Toto necháme. Toto musíme nechať. To je možno najdôležitejšie, čo je potrebné povedať. Dobre, hry zábava. Takže zabávajte sa, hrajte sa, šteklite sa veľa doma, smejte sa, veľa humoru nech je, ale není o tom život. Hej? Veľa humoru, veľa zabavy nech je doma, hej? Keď ti dojdu vtipy, tak sa šteklite navzájom. Ale nie až tak, že potom členu rodiny musia v kazajke odviesť. Tak si ho vyšteklil, že... Dobre, precitlivelo sme povedali, človek sa ľahko uráža, vládnem emócie, ofúči sa, namrzí sa, nahneva, zúri, tvrdohlavý, neústupčivý. Prosím vás, nebuďte tvrdohlaví, neústupčiví. Že nech sa aj zbor rozpadne, Božie dielo, firma, manželstvo, ale neústupčivosť, tvrdohlavosť, to je strašná detinskosť. Deti sú také. Dieťa nerozmýšľa, že... Počúvaj, detinské zmyšľanie také, že nerozmýšľa, aké budú následky. Toho, čo poviem, aké bude mať následky. Toho, čo urobím, nerozmýšľa, že následky, príčina, následok, sejba, žatva, karma, nič. S tým prebraním zodpovednosti a s tým, čo sme už povedali, ale dám to ako bod ďalší, je dávanie. Hej. Dieťa, čím je menšie, si vyžaduje starostlivosť a naplnenie jeho potrieb. Dospelý človek sa stará nielen o seba, ale stará sa aj o to dieťa. Hej. Čiže dávanie. Istá forma detinskosti je to, že človek čaká k tomu, čo dá. Štát chce robiť ľudí závislými, infantilnými, rôznymi sociálnymi dávkami, sociálne istoty, silný štát, infantilizujúce veci, všetko. Silní jednotlivci, keď budú, silné zdravé osobnosti, silní jednotlivci, silné podnikateľské prostredie, silní ľudia, zrelí ľudia, vtedy bude aj spoločnosť zrelá. Silný štát chce vychovať infantilných ľudí. To sú veci, ktoré infantilizujú. Chcú ľudí naučiť na sociálne dávky, najlepšie, aby nemuseli pracovať, najlepšie, aby boli závislí, ešte závislejší. Nie, to si nesmieš dať zobrať také požehnanie zo života, že prácou mojich rúk bude Boh žehnať. A ja budem požehnaný z práce svojich rúk. Normálne konzervatívne židokresťanské hodnoty treba zachovať, hej, stoj čo stoj. Preto je ťažké rozhodnúť sa, lebo zdajú sa tie alternatívy divoké, ale ja si myslím, najhoršie, čo sa môže stať, je ten hnus. Dobre. Dospelý sa stará. Povedz, starám sa. Nie do druhých ľudí, starám sa o druhých ľudí. To je rozdiel. Nestaráš sa. Nie si všetečný, ale staráš sa v zmysle žehnáš, naplňaš potreby. Amen. Nesieš bremena. Dospelí ľudia vedia prinášať obete. Nezištne slúžiť. Sú vždy na svojom mieste. Včas i nečas. Prídu na čas, dotiahnu veci. Nesú ťarchy bremena. Je na nich spoleh. Dieťa je burič. Nevie sa podriadovať, ťažko sa podriaduje, a rodičia vedia na základe písma, komu pomôcť. Písmo má tajné rady, ktoré nebudeme zverejňovať. Sú len pre učeníkov. Dospelý človek vie znášať zlé. Znášaj zlé ako dobrý vojak Ježiša Krista. Takto.
Samozrejme, že nie, že znášaš choroby, nie, že znášaš démonov, kliatby, hej, mnohé veci boríš, prelamuješ, hej, ale napríklad nie si plačko, nefňukáš, hej, to nepatrí k dospelému mužovi ani k dospelej žene, ktorá má chrabrého ducha, mužného ducha, haleluja. Duchovné sestry zrelé majú chrabrého mužného ducha, haleluja. Vedia, že sú ženy, hej, zrelá žena má mužného ducha. A Pavol hovorí, že dobrý apoštol je taký, ktorý ako kojná matka vie byť prívetivý, hej. Proste, čo chceme tým povedať, nie, že to máme už aj my pomýlené, ale chápeme, že v Kristovi nie je ani muž, ani žena, hej. Proste v Kristovi vie byť žena mužná, silná, hrdinská, Jael, hej. A muž, hoci je silný bojovník, vie byť prívetivý, vľúdny. Chápeš? Zrelí ľudia chápu. Zrelý muž, zrelý otec vie byť prísny, vychovávajúci, ale vie dávať lásku, vie byť milujúci. Zrelý človek vie dať, zase sme pri rovnováhe, vie dať prijatie. V cirkvi to musí byť, hej, proste vedúci v cirkvi, pastori, služobníci, proste zrelí bratia voči ľuďom novým. Aj dávame lásku, prijatie, povzbudenie, ale dávame aj napravu, dávame aj výchovu. No, čo chcem povedať, znáša zlé. Vie zniesť, mužný duch znáša nemoc, je napríklad. Jasné, že sa staviaš voci nemoci, že príjmeš uzdravenie, proste vysporiadaš sa s tým, príjmeš to vo viere, ale kým tá nemoc ešte sa neprejavila, že je preč, mužne to znášaš. Sestry, mužne to znášate. Smutné, že ženy to mužnejšie znášajú. Muži sú známi soplikmi, hej, že... ochkať. No, neviem. Ja si vždy uľavím, keď si poochkám. Neviem, asi nie. Nie. Mužný duch znáša nemoc. Príslovie 18.4. Znáša všetko. Znášaj všetko, ako dobrý vojak Pána Ježiša Krista. Proste si vojak, si bojovník. Ženy, ste bojovničky, jaelky, proste hrdinovia, hrdinky Božie. Niečo znesieme, nefňukáme hneď, neplačeme. Ak... Je čas aj plakať, je čas aj poplakať. Je čas plakať, ale je čas plakať. Nie byť plačko, fňučko, zafňučko. To je rozdiel, hej. Sú veci, keď aj zrelý človek si poplače. Emócie treba ventilovať. My keď vravíme, že zrelý človek nie je emocionálny, to neznamená, my sme emocionálni ľudia, máme emócie, ale emócie nás neovládajú. Je čas, keď je človek smutný, je čas, keď človek poplače. Ale rozdiel byť plačko a byť depresívny. To nie je tak, ja som duchovný. Hej. Niekto blízky ti zomrie, ani si nepoplačeš, lebo ty si duchovný. Za Dávidom koľko? 30 dní? Za Saulom plakali, nie? V Izraeli. Ale 30 dní. Neboli... Samuel to preháňal. Nie, Samuel... Plakal za Saulom. A čo mu hovorí Boží muž Samuel? Čo hovorí pán Samuelovi? Že už prestaň plakať. Dokedy budeš nariekať? Keď budeš nariekať za tým, čo je za tebou, nikdy nebudeš vstúpiť do toho, čo je pred tebou. A prestal nariekať a ďalší verš, čo hovorí? Boh ho povzbudil a ukázal mu, že má ísť Dávida nového kráľa pomazať. Nevieš vstúpiť do nových vecí, kým oplakávaš staré veci. Dobre, oplakať niekedy treba veci. Čiže hovorím, je čas plakať, je čas byť smutný. Ale je rozdiel sa podávať emóciám, byť depresívny. Chápete, o čom hovorím? Hej? Zasa musíš byť vyvážený človek. Lebo zás nejaký preduchovnelý človek to zaženie do extrému. Povieš, že nemáš byť plačko a už proste niekto bude smutný a namiesto, že plakal s plačúcimi, povie, ty infantilný plačko, čo si, zmuž sa. Nie. Sadneš k nemu, poplačeš s ním a povieš mu, teraz som plakal s plačúcimi, teraz ty sa poď radovať s radujúcimi. Napríklad. Napíš si. Uh,
Treba si dať pozor, ak som povedal, niekedy spoločnosť infantilizuje ľudí, komunizmus infantilizoval ľudí, tieto progresívne bludy infantilizujú ľudí, ale takisto náboženstvo infantilizuje ľudí. Infantilizuje ľudí. Lebo keď infantilizuješ ľudí, vieš ich ovládať. Globalizačné temné sily. To teraz nie je z nejakej konšpirácie vytrhnuté, to je z Biblie. Globalizačné temné sily, ktoré produkujú a vyprodukujú nástup Antikrista, chcú ľudí urobiť infantilnými. Toto urobili s mladou generáciou, s deťmi. Preto ich rozomleli, že nevedia, či sú chlapec, či sú dievča, či sú čo sú, že či je gender, či je pohlavie, či jeho gender je s pohlavím, či není s pohlavím v súlade. Nevedia, čo sú, ako sú. Dospelí ľudia nevedia. Proste toto, keď urobíš, hej. Ďalšiu vec, národnú identitu búrajú, identitu pohlavnú, ja neviem, identitu... Všetko rozomlie sa a ten maglajs potom sa ľahko zglobalizuje a podriadí Antikristovi. Hej, proste. Ale keď sú ľudia zreli, dospeli, vedia sa postaviť, vedia povedať tak, dobre, poučili sme sa, už teraz toto neurobíme. Hej? Už... Dobre. Z prvej vlny sa poučíš a druhá vlna ťa už nezvalcuje. Hej? Zjednodušene povedané. Dobre, takže to je čo do takej prirodzenej... Asi cítite, že, alebo viete, že o každej z týchto tém by sa veľa dalo povedať však. Ale už len to, čo sme povedali, myslím si, že dáva nám veľa materiálu, aby sme premýšľali nad sebou. Cieľ je nie poštekliť náš intelekt, cieľ je takto premýšľať, že čo môžem zmeniť, hej, aby som bol proste zrelým, dospelým človekom, aby som rozbehol procesy. Začni preberať zodpovednosť za svoj život. K duchovnej zrelosti ešte, lebo povedal som, že o duchovnej zrelosti poviem, ale celkom dobrý čas máme, celkom sa to darí, takže k duchovnej zrelosti ešte, hej. Ako som už povedal, v Korinťanom je napísané, že Pavol píše, že ako s nedospelými si my museli jednať, lebo ešte boli telesní, nedospelí, hádali sa, vadili sa, čiže nevedeli ísť na tvrdší pokrm. Pavol v liste Židom hovorí, že musím vás znova základy vyučovať, hej, že už ste mnohí mali byť učiteľmi a znova prvopočiatkom proste vás treba, hej, vyučovať. Nemáte zmysly navyknuté na rozsudzovanie, čiže je to nedobrý stav tejto duchovnej nezrelosti, ale ako vstúpiť do zrelosti, hej? Nejdem to čítať, môžete si to doma pozrieť, prvá epištola Jána, druhá kapitola, hej, tam sú tie kategórie. Deti, dokonca rozdeľuje to na, ešte v grečtine je to rozdelené na maličké detičky, deti, mladenci a dospelí mužovia a ženy v Kristovi, hej. V krátkosti, hej, deti sú charakterizované ako? Vedia, že sú im odpustené hriechy a poznajú Božiu lásku. Hej. To sú ľudia, ktorí sa znovu zrodili, vedia, že Boh ich miluje, vedia, že sú im odpustené hriechy, vedia, že sú spasení, chodia do cirkvi. Hej. Sú to duchovné deti. Sú duchovné deti, lebo sa narodili z nebeského Otca, sú súčasťou Božej rodiny, sú v cirkvi zasadení, chodia do cirkvi. Dobre. A potom, ale človek ešte stále je nezrelý, je na začiatku svojho duchovného života. Musí duchovne rásť. Hej? Musí sa naučiť určité praktiky duchovné, disciplíny duchovné. Modlitba, slovo Božie, hovoriť ľuďom o Kristovi, zobrať nejakú službu v zbore, aby... Lebo služba v zbore nie je len o tom, že poď sa, máš nejakú praktickú službu, ale v praktickej službe sa učíš vychádzať s ľuďmi. Spoločenstvo je veľmi dôležité, hej? Čiže nie len, že ľudí naučíme modliť sa a čítať si slovo Božie a mať vzťah osobný s Bohom, ale to spoločenstvo je dôležité. Život v zbore, v cirkvi je dôležitý. Keď som o tom rozumiel, ani hovoril v spoločnosti, v cirkvi the same.
Hej, proste to isté. Tie snahy, proste čo bolo to Last Reformation a tie veci, možno skvelé dôrazy na činenie učeníkov, kazanie evangelia na ulicích, uzdravanie nemocných, ale nepochopenie cirkvi, budovania Davidovho stánku rozpadnutého, chvály, uctievania. Prečo je dôležité mať zbor, zdravý zbor a veľký zbor? Prečo verím v megazbor? Prečo verím vo veľký zbor? Prečo budujeme veľké zbory? Nie len nejaké domáce, podomové zoskupenia, nejaké skupiny len. Samozrejme, aj veľký zbor začne z dvoch, troch ľudí ako domáca skupina, ako misijná skupina, potom je z toho zbor, potom je z toho veľký zbor, potom je z toho megazbor, potom nech je z toho gigazbor, ktorý sa rozmnoží do mnohých ďalších zborečkov, zborov a tak nech to všetko rastie, čo do počtu. Ale prečo je veľký zbor dôležitý a zbor dôležitý a zdravý zbor? Povedz vzory. Vzory. V tom je cirkev vzácna. V cirkvi, áno, máš aj nezrelých ľudí, ale máš zrelých ľudí. Nie dokonalých, ale zrelých. V cirkvi, povedz sa, mnohí ľudia, čím ideme ďalej a upada spoločnosť, ľudia prídu z čoraz rozvratenejších rodín, z čoraz rozvratenými životmi viac. Prídu do cirkvi a vidia vzory. Vidia, aha, toto je otec. Aha, toto je mama. Aha, toto je manželstvo. A to doteraz, hej, ale čo teraz sa ide diať, hej, no fakt, prečítaj si progresívny program, hej, proste, čo sa chce diať, hej, ani to nečítaj. Už teraz aký je rozvrat spoločnosti, hej? A prídeš do cirkvi a ty vidíš, aha, toto je otec, takto sa otec správa, takto je rodina šťastná, takto sa vychovávajú deti. Wow. Nielen, že sa o tom vyučuje, ale sú vzory, sú príklady. A to je dobrý zbor, kde je veľa vzorov, príkladov. Preto aj hovoríme o dospelosti, aby sme boli zdravý, zrelý zbor, aby sme vedeli dať dobre, zrelé príklady. Šťastné manželstvo, fungujúca rodina. Nie sme dokonali ľudia. Keďže nie sme dokonali ľudia, naučia sa ľudia medzi nami odpúšťať, zmierovať, hej? No keby sme nemali konflikty, ako sa naučíme odpúšťať, zmieriť sa? Aj preto je zbor dobrý. Čo chcem povedať? Duchovne, o duchovnom raste hovoríme. Duchovne rast sa nedá doma za internetom. Duchovne rast sa nedá doma v obývačke. Duchovne rast sa nedá len na domácej skupine. Potrebuje byť človek súčasťou väčšej cirkvi, väčšieho zoskupenia, kde má vzory. Vzory, ako kresťansky sa zamilovať, začať chodiť. Ako rozvíjať vzťah. Vzory, ako mať dobré manželstvo. Vzory, ako zvládnuť krízy. Ako zvládnuť ťažké životné situácie. Ako jeden kresťan zvládne rozvod, lebo aj k takým veciam dôjde. Ako to zvládne jeden kresťan, proste, ako tým som nechcel povedať, Boh nenavidí rozvod, hej, ale aj to sa deje v cirkvi. A potom, ako sa s tým človek vysporiada, ako sa k tomu zaujať stanovisko. Je veľa ťažkých vecí, ktorými človek prechádza a vidíš vzory, vidíš príkladné jednania, hej. Preto je cirkev dôležitá pre duchovný rast. Ďalšia vec hovorím, naučiť sa pracovať so slovom a byť človekom modlitby. Prichádzame k mladencom. Mladenci nielenže vedia, že sú im odpustené hriechy, mladenci sú silní, lebo slovo Božie v nich prebýva. Amen. Sú silní. Zvíťazili ste nad zlým. Lebo ste silní. Prečo? Lebo slovo Božie v tebe prebýva. Zostáva v tebe. Nie len, že počúvaš, čo je, že zostáva v nás, prebýva v nás slovo Božie. Že sa stalo telom v nás. Že sme činiteľmi slova, nielen posluchačmi. To urobí človeka silným, keď začne praktizovať, uskutočňovať Božie slovo. Rozumie Božiemu slovu, praktizuje Božie slovo. Čiže povedz, slovo Božie, modlitba, osobný vzťah s Pánom, chodenie s Pánom. Jedna vec, spoločenstvo kresťanov, vzory, príklady, druhá vec. To je duchovný rast. Hej? A keď hovoríme o modlitbe, ešte s výrazným spoločenstvo s Duchom Svätým, vedenie Duchom Svätým, lebo keby sme šli do Rímanom, 8. kapitoli, o deťoch je tam charakteristika, že deťom Duch Svätý svedčí, že sú deti Božie. Hej? Duch Svätý nám svedčí, že sme deti Božie. Je tak? To je o deťoch. A potom je napísané, že synovia, to už nie sú deti, nie paidia, ale hios, grečne, synovia sú tí, ktorí sú vedení duchom.
formovaní duchom, majú spoločenstvo so Svätým Duchom. Rozdiel je, že Duch Svätý ti svedčí, že si Božie dieťa, to si dieťa. Hej? To je v súlade s tým, čo hovorí Jan. Ale už keď Slovo Božie formuje tvoj život, keď Duch Svätý formuje tvoj život, čiže si silný v slove na modlitbe, tak už synovia Boží sú vedení Duchom Svätým. Bez toho, že Duch Svätý začne formovať tvoj život, vieš vnímať Svätého Ducha, spolupracovať s ním, tak vtedy si už synom, vtedy už si v tej ďalšej kategórii. Nezačni tým, že a Svätý Duch mi povedal a snívalo sa mi a mám také slovo a toto a Duch Svätý ti ukáže, aké ponožky si máš dať, akú polievku máš navariť. Nie. Vieš, čím to začína? Že Duch Svätý ti poukazuje na niektoré veci, ktoré treba opraviť v živote. Napraviť. Povzbudzuje ťa, potešuje ťa, napráva ťa, vysvetľuje ti slovo, ukazuje ti veci. Skôr na toto buď vnímavý. A samozrejme potom postupne sa ti aj v duchu vyformuje svedectvo na také praktické životné veci. Hej. Napríklad nezrelí ľudia nechápu, že čo je svedectvo Ducha Svätého. Tak nás Boh vedie, že nám dáva svedectvo v duchu. Stopku červenú alebo zelenú. Hej. Oni si myslia, že to je duchovnosť. To len vidíš, to je prvý znak neduchovnosti, keď človek stále a Pán mi ukázal a Pán mi povedal a snívalo sa mi a Pán mi ukázal. To vidíš, je znak duchovne nezrelého človeka. Zrelý človek, áno, povie. Áno, vnímal som toto od Pána, mám také svedectvo v duchu. Lebo ten človek si uvedomuje, že to je jeho svedectvo, že to je jeho subjektívne prežívanie, v ktorom sa môže mýliť. To neznamená, že teraz neveríme vo vedenie Svätého Ducha. Ale chápete asi, čo chcem povedať? Že má trošku bázne ten človek, hej, že nie všetko, nie každý poriv jeho mysle je vedenie Svätého Ducha. Veľa tých snov je fazula, pizza, proste horor, ktorý si pozrel a tak ďalej. Takže, tak. Ja to nezľahčujem. Naopak hovorím, prečítaj si knižku, ako byť vedený Duchom Svätým, Kenneta Hagina. Hej. Dobré vyučovania a od Kitamura. Hej. A samozrejme, ja to nezľahčujem. To je skvelá téma, ako byť vedený Duchom Svätým, ale zrelý človek není preduchovnelý. Hej. Čím si zrelší, tým si menej preduchovnelý a tým menej proste... A dobre, chápeme sa asi, hej. Potom posledné štádium, detičky, deti, mládenci a potom sú otcovia a matky v Kristu. Otcoch je charakteristika, že poznali Boha takého, aký je od počiatku. Poznali Otca takého, aký je od počiatku. To znamená, proste tam už je hlbšie poznanie Boha. Ako otca, ale ako toho, ktorý od počiatku, čiže chápu v dejinných súvislostiach Božie jednanie, chápu Bibliu v kontexte, proste tam hlbšie porozumenie slova, vzťahu s Bohom. A hlavne duchovní otcovia a matky sú, čo sú plodní. Čiže skrze Evangelium Božie som vás plodil, hovorí Pavol. Čiže plodní duchovne. Vedia priviesť ľudí skrze evanjelium, vedia duchovne splodiť ľudí skrze evanjelium a potom sa o nich postarať, vedia činiť učeníkov. To sú otcovia, matky, duchovní otcovia, duchovné matky a potom z toho sú duchovné klany, duchovní patriarchovia, haleluja, taký rod duchovný je za tebou. Nie, že toho si ty nezapisuj, toho ja mám v rodokmeni zapísaného. Poď sa, v cirkvi o jedného človeka sa viacerí starali. Nemôžeš povedať, že o tohto som sa ja postaral, o toho som ja priviedol. Je to spoločná práca celej cirkvi, Pána, milosti Božej. Takže toto zasa nezrelý človek rozmýšľa. Toto je môj učeník. A ja som myslel, že Ježišov. Toto je moja služba, moje, mňa, mne, mni. To je nezrelosť, hej. Dieťa je také egocentrické mnohokrát. Mňa, mne, mni, mňom, mňu, o mne, za mňa. Zrelý človek už spieva skrze neho, pre neho. Ne? Halleluja. No. Máme nad čím premyšľať však. Myslím si, že nielen premyšľať, čo je kľúčové. Pochopiť, uchopiť a urobiť zmenu. Hej? To je dospelé. Posunieš sa, čiže nenechaj sa odsúdiť tým, že jaj, je to tak, je to tak. Infantilný som, neduchovný som, deti, nebuď taký. Neopúšťaj sa. Keď sa neopúšťaj.
To je tiež také infantilné, že sa začneš opúšťať, lebo toto pastor povedal. Halelúja, vďaka Pánovi. Dobre.